Ahoj, volám sa Roman. V dnešnom videu vám predstavím Zigbee radarový senzor 24 GHz 2 v 1. Dozviete sa, aký je rozdiel medzi 5 GHz a 24 GHz senzorom, ako využívam druhú funkciu radarového senzora, prevediem vás základnou inštaláciou a na záver si krok za krokom vytvoríme smart scény, ktoré reálne využívam. Základné vlastnosti. Tento radarový senzor pracuje na vlnách s frekvenciou 24 miliárd cyklov za sekundu. Je veľmi kompaktných rozmerov 70x30 mm. Spolupracuje s protokolom Zigbee a s aplikáciami Tuya a SmartLife. Napája sa prostredníctvom USB 5V. Jeho primárnou vlastnosťou je detekcia pohybu. Rozsah detekcie pohybu pri inštalácii na stenu je od 10 cm do 10 metrov a pri inštalácii na strop do 3 metrov. Jeho druhá a praktická funkcia je senzor osvetlenia, ktorý pracuje v rozsahu od 0 do 3000 luxov, vďaka čomu nemusíme kupovať ďalší senzor. Kupoval som ho na AliExpresse v cene okolo 11 €. Aby ste kúpili správny senzor, nezabudnite do vyhľadávača zadať Zigbee radar senzor 24G Tuya. Obsah balenia. 24 GHz radarový senzor, držiak na stenu alebo na strop, USB kábel typu C, obojstrannú lepiacu pásku a manuál. Umiestnenie senzora. Pre využitie na detekciu pohybu môžete senzor umiestniť na strop alebo na stenu podľa vašich možností. Pri umiestnení na stenu senzor umiestnite vo výške okolo 2,3 metra oproti oknám alebo dverám, kde je možnosť vzniknutia dnu. Jeho detekčná vzdialenosť je až 10 metrov. Pri umiestnení na strop senzor umiestnite v strede miestnosti pri štvorcovom pôdorise miestnosti alebo pri obdĺžnikovom pôdorise v pomyslenom štvorci v strede bližšie k oknám a dverám, kde je možnosť vzniknutia dnu. Detekčná vzdialenosť je maximálne 3 metre, v okruhu asi 6 metrov. Využitie detekcie pohybu ako spínač, napríklad osvetlenia, je veľmi individuálne. Túto možnosť som podrobnejšie opísal vo videu Smart domácnosť číslo 10, kde som vám predstavil radarový senzor 5,8 GHz. Tip. Pre upevnenie odporúčam využiť namiesto dodanej lepiacej pásky nano obojstrannú pásku, pretože drží spoľahlivo a po odstránení nezanecháva stopy lepidla. Zapojenie a sparovanie s aplikáciou. Zapojenie je veľmi jednoduché. Pri prvom spustení by nám mala kontrolka blikať. Ak nebliká, na niekoľko sekúnd stlačíme tlačidlo Reset. Otvoríme aplikáciu Tuya alebo SmartLife a vyberieme možnosť pridať zariadenie. Senzor nám automaticky vyhľadá a pomenujeme si ho podľa seba a priradíme k miestnosti. Moje skúsenosti. 24G versus 5G versus Peer senzor. Po niekoľkomesačnom testovaní ho môžem len odporučiť. Vďaka protokolu Zigbee je sieť stabilná a neevidujem žiadne výpadky v sieti. Veľmi ho odporúčam pre využitie ako pohybového senzora s napojením na alarm. Pri 5,8 GHz senzore som mal problém s falošnými poplachmi kvôli domácim zvieratám a robotickému vysávaču. Nastavením citlivosti sa to nedalo vyriešiť, preto som ho musel kombinovať s Peer senzorom. Tento postup som detailnejšie opísal vo videu o 5,8 GHz radarovom senzore Smart domácnosť číslo 10. Peer senzor zas spúšťal falošné poplachy hlavne v lete vďaka lietajúcemu hmyzu. O ňom bolo video Smart domácnosť číslo 9. Naopak, 24 GHz senzor je citlivejší, vďaka čomu dokáže lepšie ignorovať menšie pohyby. To znamená, že v priestoroch ako otvorená obývačka spojená s kuchyňou a chodbou, kde sa pohybujú domáce zvieratá alebo robotický vysávač, 24 GHz senzor funguje spoľahlivejšie a nevytvára falošné poplachy. Výhodou tohto 24G senzora oproti 5G senzoru je, že balenie obsahuje klbový držiak. Vďaka nemu môžete senzor presnejšie nasmerovať, pretože je otočný o 360 stupňov a výklopný o 45 stupňov. Vytvorenie Smart scén v aplikácii Tuya alebo SmartLife. Smart scéna. Základný alarm. Keď nie sme doma a alarm je zapnutý a radarový senzor zaznamená pohyb, zapne sa alarm. O čom nám príde notifikácia.
Smart scéna, alarm plus kamera plus osvetlenie. Keď nie sme doma a alarm je zapnutý a radarový senzor zaznamená pohyb, rozsvietia sa svetlá v miestnosti na 1 minútu, zapne sa kamera a spustí sa nahrávanie. Zapne sa alarm, o čom nám príde notifikácia. Smart scéna, osvetlenie v chodbe. Zapnutie svetiel. Keď sme doma a alarm je vypnutý a osvetlenie miestnosti je menej ako 150 luxov a radarový senzor detekuje pohyb, zapne sa osvetlenie. Vypnutie svetiel. Keď nie sme doma a alarm je zapnutý, alebo osvetlenie v miestnosti je viac ako 150 luxov, alebo radarový senzor nedetekuje pohyb, osvetlenie v chodbe sa vypne. V tomto miniseriáli vám postupne prinášam všetky produkty, ktoré sa mi pri budovaní smart domácnosti osvedčili. V úvodnom videu Smart domácnosť číslo 1 nájdete kompletné informácie, prečo som si vybral práve protokol Zigbee a aký ho používam na ovládanie celej domácnosti. Ak sa chcete dozvedieť viac o smart domácnosti, nezabudnite dať odber a like. Zároveň vás pozývam na SoundCloud, kde si môžete vypočuť moju elektronickú, ambientnú, prevažne inštrumentálnu hudbu, alebo na môj web, kde si môžete prelistovať moju umeleckú históriu od tínedžerských čias až po súčasnosť.